Nie som úplne spokojná. Samozrejme s tým časom nemôžem byť úplne spokojná. Mohla by som nezmenovať veci, ktoré neboli úplne fér, ale nikde by som sa tým neposunula, takže to beriem tak, ako to je. A aj keď som trošku sklamaná naozaj z dnešného behu, tak možno s odstupom času sa na to budem pozerať inak a budem... Možno mi to časom ukáže aj, prečo sa to vlastne takto stalo, ako sa to stalo. Teraz mi neostáva nič iné, iba to proste prijať. Možno sa dotkneme tých vecí, ktoré neboli úplne fér. Tak čo hovoríš na ten nový systém, že tých prvých 11 iba mohlo postupovať? Vy ste boli jediný beh, ktorý ste mali mínusový vietor, ostatní mali jemný plus alebo nula? Nemám čo na to povedať. Naozaj to nemám ako komentovať, lebo... Nie je to úplne v mojich rukách, sú to také veci, ktoré nemôžem ovplyvniť a naozaj som pracovala na tom, aby som sa tomu prispôsobila čo najlepšie, no dnes to žiaľ nevyšlo. Boli ste najpomalší beh, spôsobilo to možno aj to, že ste mali tam diskvalifikáciu polky v tej vedlejšej dráhe, v tej dvojke. Spôsobilo to, že ste stuhli možno, lebo vy ste tam mali dobré reakcie štartové, aj ty si mala vlastne najrychlejšiu okrem tej polky, ktorá to prekročila podľa pravidel a v druhom už ste mali všetky výrazne pomalšiu aj reakciu. Tak to je asi jedna z tých pozitívnejších vecí, že asi prvýkrát som chytila takú dobrú reakciu. Nemyslím si, že to bolo nejako spôsobené tým, že sme stúhli, vonku je teplo. Proste stáva sa to, tie štarty sú také naozaj, keď je pravidlo, že máme jednu šancu a proste sa to stáva, lebo keď chceme byť rýchli, tak proste tam ide o to, tú reakciu a o tie stotinky. Takže si nemyslím, že to nejako proste sa to stáva a nejako som to neriešila, sústredila som sa sama na seba. Ani ťa to nejako nevystrašilo, či to nebieš ty pri tej reakcii? Nie, myslím si, že nie. Dobre, ten beh stačilo 23 mať na to, aby si postúpila, ty si mala 44, tak toto je asi tá najsmutnejšia vec, ktorú teraz asi hodnotíš, lebo vieš, že to asi bolo v tvojich silách, že? Určite áno. Určite to, že netrebalo tak rýchlo bežať na ten postup, mrzí ešte viac, ale vravím, nemám čo s tým už spraviť, jednoducho to musím prijať, hodiť to za hlavu a proste pokračujeme ďalej. Sezóna ešte nekončí, ešte chcem zabojovať o olympiádu, takže sa musím z toho pozbierať a naozaj pokračujeme ďalej.